Dobrý deň prajem. Dovolujem si tiež pozdraviť všetkých prítomných, poďakovať za krásny hudobný doprovod deťom za príchod. Stojíme na mieste, ako už povedané, teda zvláštnom mieste na Trojmedzí, kde ešte pred nie mnoho rokmi sme si nevedeli predstaviť takéto stretnutie, pretože tu boli veľké dráty a jednoducho nebolo to možné. Bolo to veľmi ťažké pre rodiny známych, pretože mnohé rodiny mali cezhraničné väzby, teda svojich blízkych a nemohli sa stretávať. To naozaj dnes si asi ani nevieme predstaviť. A ako tu aj odznelo, že mier má začať v našich srdciach. Naozaj teda musí to teda tak byť, aby skutočne ten mier bol v našich srdciach, aby bol v srdciach tých detí, aby ho posúvali ďalej. Aby vo svete už neboli také nepríjemnosti, ako sú vojny. Dnes vidíme Ukrajinu, Afriku a kadejaké iné štáty. Čiže prajeme si a prajem všetkým aj sama sebe, aby sme ten mier v tom srdci uchovávali. Ďakujem.